keď sa stretne starobilá civilizácia, a to najhoršie z konzumnej spoločnosti, mohlo by to zaškrípať. Rozumieš slovám, čo mi vychádzajú z úst? Rozkopem ti zadok. Čo to robíš? Nie si jediný, čo má rýchle ruky. Chris Tucker a Jackie Chan si spolu prejdú neľahkú cestu vzájomnému porozumeniu. Krížovatka smrti. V útorok o 20:15 na Dajto.